Dobrý večer všetkým. Áno, som veľmi rád, že tu takto sedíte pekne, že sme tu zišli, každý 2 metre od seba pekne s rúškami. Áno, nikto nekašle. Áno, dobrý fór, veľmi cením. Áno, a sme tu v obmedzenom počte hlavne, aby sme nedráždili Matoviča. Však ten by nás tu vyprášil tou jeho dvojtýždňovou baganžou. A to ste zachytili, jak TA3 posťažoval, že aj on by chcel teda otvoriť obchody, lebo však už že 2 týždne je v jedných baganžách. No možno myslel akože o nich aj spí, ale to ako nemá nič spoločné s koronavírusom. Áno, povedzme úprimne, na to treba vyhľadať iného odborníka. Ale inak len tak pre informáciu, pán predseda, obyčajní ľudia, Slováci, áno, chodia v jedných baganžách aj rok, Maďari aj 2. Ja viem, nem každý je predseda vlády, ale predsa len každé 2 týždne kupovať nové baganže, však to nerobí ani Donald Trump. No. A ako dopadol u vás Veľký noc? Čo? Na čo pýtam, že? Áno, keď ste tu vlastne všetko moji rodinní príslušníci iba, okrem Ildiko. Ale tak typujem, že mi zavolá zrovna, keď budem v najlepšom. No u nás tento rok tragikuš. My sme rozhodli toto obdobie prežiť v našom domčeku v Komárom. Áno, tešil som, jak s hadicou na záhrade ju oblejem a potom s tou istou hadicou aj vymlátim, ale Ildiko mi zakázala oblievať, lebo vraj ten vírus šíri kapočkovou nákazou. A tak myslím, že robila zbytočný panika. Áno, však to by som ju musel opluť, ne? No ale pre istotu som ju oblial dojčenskou vodou. Ľudská jemne perlivá. No len to som netušil, že to je posledná dojčenská voda, čo sme mali doma, a keďže bolo všetko zavreté, no tak malý Ágošton bol odkázaný na jej cicík. Čo je inak zdravé, áno, ale iba pre Ágoštona. Pre Ildiko veľmi nem, lebo ten malý satan v noci 2-krát cucne a zaspí. A ona potom musí vstávať každý pol hodiny, lebo furt je hladný. Ráno mala oči jak zombík, tvár jak čerstvo narodený šarpej. No, ale prežili sme. Chcel som jej dajako vynahradiť. Áno, tak hovorím, neboj, uspím kiči babu. Počúvajte, ale to som väčší trest ani nemohol vybrať. Kýval som s ním, jak na vinobraní v Pezinku ten pirátsky loď. Na chvíľu, bolo ticho, áno. Ale potom som zistil, že to spí, ale že upadol do krátkodobého bezvedomia z preťaženia. 4G. Tak som sadol do auta aj s Ágoštonom, lebo to zabere vždy a vozil som ho po Komárne. Áno, 40-ka, nič. 50-ka, nič. 60-ka, tak začal pomaličky utišovať, áno, ale oči mali jak dvomoravské koláče. Pri 80-ke mu konečne začala odkvackávať hlava, ale jak na potvoru polícia. Ale ja som nemal rúšku, lebo však ja som myslel, že budem len v aute, tak načo? No tak rýchlo som improvizoval, áno, a našťastie vždy mám v aute akože náhradný plienka. Hej, tak šup, pampers na hlavu, zalepil som cez fúzy a otvorím okienko. Policajt na mňa chvíľu kúkal, áno, bez slova, asi tak minútu, prepočítaval. Tak som začal debatu ja a hovorím, pán orgán, prosím vás pekne, vybavme to rýchlo, áno, lebo práve mi zaspalo decko a ono nevie spať, kým auto nehýbe. A on že, pán vodič, aký je najvyšší povolený rýchlosť v uzatvorenej obci? Ištrem, viete, ako som zlakol? Však ja som myslel, že uzatvorili iba Bratislavu a nemže aj Komárno. Potom sme teda dajako vysvetlili, áno. Ešte som musel vysvetliť, prečo mám na ksichte pampersku. A ešte som musel vysvetliť, to neviem, prečo ho zaujímalo, že či je použitá. Áno, výsledok bol nakoniec 20 € a slovné pokokrhanie. Čo ma však najviac tešilo, že Ágošton nemzobudil. Napriek tomu, že sme tam stáli asi 10 minút. Pohol som, strhol som plienku z tváre a jak mi odtrhlo chlpy z fúzov, tak som zahučal, že Ágošton zobudil a začal húkať, ako keby ste vlkovi strčili do zadku čípeš papriku. Pozorne sledujem, čo deje vo svete. A velice ma zaujal nový aplikáciou, ktorý cez Bluetooth zistí, že či som bol v kontakte s pozitívnym človekom. Tak ako nápad dobre, ale na to nepotrebujem mobil. Ne? Však keď odrátam moju ženu, tak ja stretávam len s pozitívnymi ľuďmi. Hej, pekne, usmiatými, veselými, a ak niekto není pozitívny, tak s ním nestretávam. A navyše ja nemám smartfón, aby som mohol inštalovať takýto aplikáciu. Ja nemám na telefóne ani ten WhatsApp, ani YouTube, ani Trému. Také Trému občas mám, keď mám osloviť nejakú peknú kyčeláňku a neviem, jak prihovoriť, ale ja nemám ani mobilné hry. Áno, a na telefóne. Ja tam mám len háďa. To hrám, odkedy som ten mobil kúpil. Teda asi 20 rokov. A
spokojný som. Ildiko inak tiež není velice technologicky šikovná. Ona teraz učí prváčikov akože inline, hej? Cez Skype, či jaký bazmek, neviem, jak to volá, to je jedno, no. Je tam taký čudlík a ten, keď stlačí, tak je inline, áno. A keď stlačí znova, tak vypne. Lenže ona na úvod hodiny omylom stlačila 2 razy, hej? Takže pol hodinu učila vybrané slová po B do luftu a potom povedala dovidenia, deti, a vypla. Ale tým pádom zapla a po pol hodine ticha a tmy na monitoroch mali zrazu deti zážitok, lebo naživo videli, ako ich pani učiteľka vyťahla cecok a začala krmiť Ágoštona. Nechápem jednej veci. Prečo ten Matovič so Sulíkom furt hádajú? Však obaja Slováci, nem? Ja s Maďarom nehádam nikdy. Teda, ak nerátam Ildiko, áno, ja hádam len s Františkom, a to je Slovák jak repa, to môžem, ale nakoniec aj tak vždy dohodneme. No a ešte hádam s rakúskymi policajtami, teda hádal som, hej, keď sme chodievali ešte s Ildikou do Pandorfu na nákupy. Furt im vadilo, že moje auto, Žigulák môj krásny, že strašne dymí, hej. To ešte nevideli Ildiko, keď varila, koľko je tam dymu. No, na záver už iba jednu vec. No, a je to tu. Haló. Ty s kým? Nám skočíš do Teska kúpiť mäso? No nem, lebo teraz je vyhradený čas pre dôchodcov. A však ty už skoro si. Mám 52. No ale keď tak zhrbíš a vtiahneš líco, máš tú paličku, čo sme minule použili, to zafungovalo. Ildiko, včera som kupoval maso, tak na čo zase? Tak nám podarilo. Jak nepodarilo? No, ak budeš v Tesku, tak kúpaj nový hrniec. Dobre sa rámem, takto, ja mám teraz práve stand-up, áno, takže ja ti zavolám potom, papa. No, najhoršie na tej karanténe vám poviem je, že nemám šancu jesť nič iné, len to, čo navarí Ildiko. Ja tajne objednávam pizzu, áno, už som mal toľko krabíc, že som vyrobil Ágoštonový bunker. Strašne mu páčilo. Všetko by bolo super, ale potvora malá našiel jeden zabudnutý feferónka, no a čo urobil? Strčil ho do papuľky. Taký zvuk, až na ulici mysleli, že spustil poplach civilnej obrany a všetci schovali do pivnice. No, o týždeň som tu zas. Ďakujem pekne a vysom látáš. Ďalšie epizódy, ako aj veľa ďalších zábavných podcastov nájdete na comedypodcast.sk. Tento program vám priniesol hashtag. Každý mesiac limitované edície kultových tričiek na hashtag.sk.